Ok, takže čaute ľudia, ja som Mates. Dneska si ideme natočiť video. Počkaj, aké video? Nerám si strandu. No, dneska si ideme natočiť také video, že ideme si zahrať Forza Horizon 4, proste to už poznáte asi. No. A chcem vám ukázať moje auto. Takže máme tu Jesko. No sami pozrite. Všetko toto za 4 roky som zohnal. Toto tu všetko, čo tu vidíte, toto všetko 4 roky, 4 roky. Toto všetko sú 4 roky. Takže čo máte radi, viac Audinu alebo BMW? Fú, terabota je nehezčí. BMW. BMW. OK, bum. Lebo to padlo tu, ale keď sa má odbieť, no tak tu ne. No, takže BMWčka, no nič. Chcete na to nené, alebo? No tak už ukážeme si V10, už keď máme zimu, tedy sú V10 úplne parádne. Každý kúka na nich. OK. Tu už toľko peniazy mám, bro. You've arrived at your destination. OK, toto auto je úžasné. Strašne dobre drží, hej. Aj keď je robené normálne iba na leto, že na jar, že na jeseň, že na zima. Bro, zime to drží tak dobre. Pozrite, hej, teraz tu odbočím. Joj, kus sa to laglo. No nič. Ale strašne dobre to fakt drží. Áno, je to manuál, keď neveríte. A je to na klávesnici žiadny volant, lebo na volante by som furt iba do stenov búral a to by nebolo dobre. Ani volant nemám, takže. To no. No nič. Otáčky, aha, pozrite, a tu vám ukážem, jak to drží. Bro. Neviem, či je počuť moju klávesnicu, tak teraz asi hej.
a počas gamingu, či je napríklad teraz. Entered your destination. Teraz bolo? To nie na doktorku. Kde si mala dať odber. OK, koľko na to... Dobre. Zatiaľ? To je dobre. Doriť. Ale môžem byť taký L-Rider. Dobre, strich. A pozrite, jak to drží, že to je krása, ne? Ostatné auta vôbec nedržia. Dobre, ale zase až tak práne to, ja som teraz to ovládam napríklad jednou rukou. Druhá je na myš, že aby som mohol robiť toto. Ale väčšinou to nerobím, lebo sa stane, že vidím z cesty. No tu musím brzdiť, ja doriti. Lebo tu na bure by ste nechceli, no. OK, aby to nebolo video iba o tom, že super jazdím, no tak nám tu dáme také, že počkaj, tu driftneme. No vidíte, ja viem brzdiť. To auto je jak špinavé, no nič, mne sa to nepáči vôbec. Vyskúšame jesko, ale jesko je ťažké to celé šoferovať. No je to ťažké šoferovať. Prečo 30 fps? No a pozrite, aké otáčky to má rýchlej. Tu sa musíte iba kúkať na otáčky, lebo ináč to nejde. Na 9 mám pokoj. A mám pokoj! Dobre, môžete vidieť, že to auto je fakt šelené. No nič. Ono to iba hrabe, to je všetko. Ideme sa s ním obehovať. No poď sem. Durič. No ale môžete vidieť, aká je sranda s tým. Ale zasa koľko veľa pracujem. Čo sa idem s ním obehovať? Dobre, zapínam automat a ideme sa s ním obehovať. Lebo ja chcem. Dávaj. Dobre, aj mi úplne zdrojil, no nič. Možno ešte dohnem niekde. Jo, to už 400 pôjdem. Ja som šalený. A to je ten typek, áno, poď. 400, 400. Ideme. Dobre, poď sem, bro. Na, čo to? Tak, bro, čo to mi... To mi to nedá. Bro, Nike typek. No okej, gdzie chcesz?
Lešek, choď. Dobre, čo to mám za... Ani ja to nezvládam. Ani ja to nezvládam. Dobre, ale tie pegeria nešajú. A dobre, má bogatý, to je menej ide, ale preto to šajú. Aj dobre. Dobre. Á, dobre. Dobre. Máš vidieť, ako to je. Dobre, je to fakt ťažké. Dobre, ja ho s tým neobehnem. OK, toto je koniec videa, lebo to je moje prvé video. 11 minútové, takže ja sa s vami lúčim. A čau, dajte odber. Čau.